V ďalšej reportáži ponúkneme niečo z histórie nášho mýtneho domčeka. Ešte predtým vás chcem pozvať na sledovanie kresla pre hostia s Dankou Vankovou Hlaváčovou, ktorá bola osobne pri zriaďovaní múzea colníctva a k profesii colničky sa hrdo hlási. Teraz sa už pozrite na mýtnicu, ktorá toho naozaj veľa pamätá. Dobrý deň. Vítajte v našich priestoroch v budove bývalej radnice. Môžeme sa pozrieť ďalej? Áno, nech sa páči. Ďakujem. Ďalej. Ideme. Táto budova je na samotnej Istrieskej ulici dominantná aj svojím štýlom, svojou hmotou. Budova bola postavená v 18. storočí. Bola pravdepodobne jednopodlažná. V 19. storočí bola táto budova prestavená do súčasného klasicistického štýlu. V starom Uhorsku od jeho novoveku existovali na hraniciach zariadenia, ktoré zabezpečovali, aby sa z krajiny von nedostávali úzkoprofilové tovary, najmä potraviny. Tieto miesta sa nazývali colné alebo triciatkové stanice. Máme turistickú informačnú kanceláriu, ktorá vlastne podlieha mestskému úradu Devinskej. Budova mýtnice slúžila na výber tzv. Triciatku. Preto to voláme triciatková stanica, že triciatok z toho tovaru zobrali, teda jednu tretinu zobrali a uskladnili ho v tejto budove. Pod ňou sú pivnice, ktorých tento tovar skladovali a z času na čas, keď sa pivnice zaplnili, tovar na dražbe predali. V tejto budove od roku 1851 neexistovala už colnica. Tieto colné stanice boli v tomto roku vlastne zrušené. Odvtedy bolo využitie mýtnice rôzne. Bola tu žandárska stanica, knižnica, byty, ale aj miestny úrad. A samotný vnútorný priestor teresky môže byť zachované ešte niečo z toho prvého podlažia a tie ostatné podlažia sú vlastne nové. To je zachovaný fragment tejto hornej časti vlastne tejto budovy.